V dnešnom videu si zahrám takú slovenskú hru a to je o tom, že sa budem musieť schovávať po stenách a možno to poznáte, neviem, ale je to taká známejšia. Takže som zvedavá, že koľko štetcov získam a farieb, lebo tu nás sa skrývajú po celom blúdisku štetce a chodí tu taká príšera, ktorá tu zatiaľ ešte našťastie není. No už je. Už ide. Tak to vypadá. Tá príšera asi zrejme ani neodíde, mám pocit taký. Stále tu je. Ahjaj, prečo? Prečo? Tak ja idem rýchlo do šachty. Nemôže ísť inde naháňať. Asi tu tak chodí. Nie. Haló, príšera, poď inde. A ja chcem prejsť. No konečne zmizla. Ok, tak som sa asi trochu mýlila. A idem. Teraz to dám na 100%. Ok, už som tu. Tá príšera. Je tu stále. Ja idem. Ne, prečo? Prečo? Kde je? Kde je? Ju nevidím. Aspoň, že mám žltú. Ne. Tak to bolo tesné. To bolo vážne, že tesné. Príšera ma skoro chytila. Hej, poď si za ním. Ja ti zatiaľ zdrhnem. Tu je žltá. Ne. Skoro ma mala. Tak je tu ďalšie a uvidím, či ho dám. Tak, idem, skáčem, skoro som spadla, idem ďalej, tu aspoň kľud od tej príšery, lebo to by bolo hrozné, keby tu naháňala. Ale zase by ma nemohla chytiť, lebo som čierna a zem je tiež čierna, takže to by sa nedalo. Takže... Ne, tá príšera tu stále je. OK, tak... Plne, že není. Trochu som asi zrejme zablúdila. Nie. Tá príšera tu znova je. No ok, není. Ahjaj. Všetci sa tu išli schovať, ako ja. Nebodaj pôjde po mne. Nie, nejde. Našťastie.
Aha, už asi viem, kde to je. Nie. Tak to bolo tesné. Tá príšera išla po mne. To je modrá. Fialová. Či ružová. Tá príšera ešte nezmizla. Inak som docela zvedavá, či túto hru dokončím, lebo je to docela ťažké. Nie. Takže teraz ideme späť na začiatok. No tak trochu na začiatok. Tak ja pôjdem tadiaľto. Tak to bolo tesné. Jak sa na mňa díva tá príšera. Ako keby som jej dačo spravila, veď som jej vôbec nič, takže nechápem. Ja pokračujem ďalej. Tu tá fialová. Tak to bolo tesné. To vážne bolo tesné. Akože ja som vôbec nevedela, že tá príšera vôbec stadiaľ dá, kde vykukne. Prečo stále musí ísť po mne? Tadiaľ to bude rýchlejšie. Už nemôžeš ísť. Bola som v bezpečnej zóne. Ja len dúfam, že je tu kde tá... dobre, nemusím. Takže ideme naspäť na to obličko. Ne. Takže... vraciame sa naspäť, kde bola zelená. Vidím, že tá príšera tu stále je, sa mi zdá. Prečo stále po mne? Ona úplne, že je tam, kde ja som a nemôže byť úplne, že inde, ale vždy tam, kde ja. Nie, tam nejdem. Tam je ona. Nie, ja som zase v tej bezpečnej zóne. Trochu som zablúdila. Dúfam, že tu nebude. Dúfam, vážne.
Aspoň, že mám modrú. To je tiež dobré, takže kadiaľ teraz? Sa mi zdá, že teda to dá kde. Teda to bolo. Hej, tuto. Teraz idem zase na žltú. Zas tak ďaleko. Zoberiem si štetec. Už ich mám 10. To je docela dobré. Prečo tá príšera musí byť tak blízko? Tam je. Ja musím ísť tam, kde je ona. Nie. Nie. Ne, tak blízko. Takže to je asi z dnešného videa všetko. Tak blízko som už bola. Škoda.